Je to ďalší diel série Španielsky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať typom, čiže teórii. Budeme hovoriť o rode. V španielčine všetky podstatné mená sú buď mužského alebo ženského rodu. Tie v mužskom rode končia často na O a tie v ženskom končia často na A. Chlapec, to je mužský rod, El Niño. El Niño. Končí na O. A to L je určitý člen v mužskom rode. Dievča. La niña. Končí na A a ten určitý člen je la. To znamená, že mužského a ženského rodu musia byť aj všetky veci, nielen ľudia. Keďže sú iba dva rody. Na rozdiel od nemčiny napríklad, kde sú tri. Tam je súčlený del didas. Chlieb. El pan. Je to mužský rod, člen L. Vidíte, že to O nie je tam vždy. Často, ale nie vždy. Jablko. La manzana. Tento asto pasuje, v ženskom rode to končí na A, člen la. No a máme tu ešte aj vyčasovanie slovesa byť. Neúčitok je ser. Ser. Podobne ako v angličtine alebo v nemčine, vždy musí byť aj ten podmet. Takže ja som. Čo? Jo. Soj. Jo soj. Ty si. Tu. Eres. Tu eres. El. Es. On je. Ella. Es. Ona je. Yo soy una niña. Tu eres un niño. Ja som nejaké dievča, ty si nejaký chlapec. To una a un sú neurčité členy. V ženskom una, v mužskom un. A sme na konci našich typov.